A myslím si, že chalani hrali velmi dobrý zápas. A od prvého buli, čo jsme hrali, myslím si, že všetci hrali vynikajúce a porazili jsme velmi dobrý tým, který na druhé straně a všetci naozaj a dali do toho naozaj všetko. A pracovali jsme tvrdo a myslím si, že jsme si zaslužili dva body dneska. Výborný zápas. Dva týždne dozadu si mal oproti sebe v bránke Halaka. Aký si mal pocit, dvaja Slováci, historicky prvýkrát? Myslím si, že pre Slovensko je to väčšie ako pre mňa. Myslím si, že tam má viac išlo o to, že sme mali ďalšie mužstvo pred sebou ako Colorado. Bolo to veľmi dobré. Ja si myslím, pre slovenský hokej vidieť dvoch brankárov slovenských a hrať proti sebe v NHL, je to veľká vec. A ja som to skôr bral tak, ako že to je každý iný zápas. A myslím si, že netreba pridávať na dôraz na to, že ste to slovenský brankár. Bolo to mužstvo, ktoré stálo v ceste, aby sme získali dva body. No. Ja to berem tak, ale pre Slovensko myslím si, že to je veľmi dobré. Myslím si, že Jaro chytá vynikajúce teraz, takže je to pre Slovensko veľmi dobrý úspech. A ste obidvaja vynikajúci slovenskí brankári. Čo hovoríš na to, že Jaro sa vlastne stáva takou jednotkou v Montreali, sa mu začína nejak dariť? Tak Jaro je vynikajúci brankár, má maká tvrdo a myslím si, že keď dostal šancu, tak ji dokázal absolútne využiť. Uvidíme, ako to bude ďalej. Ja neviem, teraz sa mi zdá, že bol chorý, alebo neviem presne, čo mu bol, lebo chytal Price. A má tam dobrú šancu, pretože Priceovi sa teraz možno moc nedarí a Jaro chytá naozaj veľmi dobre, tak budem mu držať palce, aby mu to vydržalo ďalej tá sezóna, tá forma teraz, takže verím, že bude chytať naďalej a bude dostávať šancu. Čo si myslíš o kauze Šatan? To je ťažká situácia, ja sa k tomu ako nevyjadrujem. To je vec mužstva jedno s druhým, takže ja si myslím, čo sa dá robiť a to sú hokejový svet, a svet hokejistu je taký, a myslím si, že to aj Miro mám vypovedať. A v podstate sme zamestnaní, ale kedykoľvek môže sa stať takáto situácia, takže ja si myslím, že to treba. Ja sa k tomu ťažko vyjadrím, lebo neviem, aké sú tam zákulisné veci, takže neviem. Dve posledné otázky. Chystá sa Veľká noc, ako budeš sláviť tohto ročnú Veľkú noc? Ešte ja naozaj neviem, či máme zápas alebo nie, bohužiaľ. Ja sa väčšinou sústredím na ten nasledujúci zápas, takže neviem, no tak pre mňa Veľká noc znamená veľmi veľa a ja si myslím, že budeme sláviť tak, ako by sa malo, aspoň sa budeme snažiť o to, ak nebudeme hrať zápas, ale samozrejme si pripomeniem ten hlavný dôvod, prečo je to Veľká noc.